Takže vážení poslanci, vážení prítomní, otváram dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva. Všetkých vás tu vítam. Zo 7 poslancov ste prítomní všetci, takže sme vznášania skupiny. Prejdeme k bodu 2. Určíme si overovateľov a zapisovateľku. Za overovateľov zápisnice určuje Rastislava Hodníčka, Jozefa Šimanského, za zápisovateľku pani Natáliu Kovačovú. Prejdeme si na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti poprvé konštatuje, že je uznášania schopné zo 7 poslancov prítomných 7. Po druhé určuje overovateľov zápisnice poslancov Rastislava Hodníčka a Jozefa Šimanského. A po tretie poveruje vyhotovením zápisnice z rokovania obecného zastupiteľstva pani Natáliu Kovačovú. Dávam hlasovať, kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. Bod 3. Schválenie programu rokovania. Program rokovania si dostali po zverejnení v zmysle zákona. Máme pripomienky k tomu? Ak nemáme, dávame hlasovať za tento program rokovania. Čiže predkladám návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti schváluje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa zverejnenia pozvánky. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Štvrtý bod. Kontrola plnenia uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Všetky prijaté uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia boli splnené. Opäť predkladám návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti berie na vedomie informáciu o kontrole plnenia uznesení. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Prejdeme k bodu 5. Úprava rozpočtu za obdobie 1.8.2025 až 31.8.2025. Materiál som vám zasielala, čiže jedná sa o úpravu rozpočtu za mesiac august. Máme k tomuto materiálu nejaké pripomienky? Ak nie, tak prednesím návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 8 2025 za obdobie 1.8.2025 až 31.8.2025 na strane výdavkov v sume 6692,31 eur a na strane príjmov v sume 6692,31 eur. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. 6. bod. Úprava rozpočtu za obdobie 1.9.2025 až 30.9.2025. Opäť teda tento materiál ste dostali, je to úprava rozpočtu za mesiac september. Máme k tomu nejaké pripomienky? Ak nie, tak prednesiem návrh na toto uznesenie. A to je obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 9 2025 za obdobie 1.9.2025 až 30.9.2025 na strane výdavkov v sume 797,59 eur a na strane príjmov v sume 797,59 eur. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Číslo 7. Schválenie zaradenia obce Dolné Trhovište do členstva a územia verejno-súkromného partnerstva občianskeho združenia Poníklec VÁ. Toto sme si preberali na pracovnom rokovaní. Krátko si zhrniem, že sa jedná o nové programovacie obdobie, v rámci ktorého je potrebné schváliť uznesenie, a to teda súhlas so zaradením do členstva a územia verejno-súkromného partnerstva za účelom udelenia štatútu MAST. Čiže je to pre strategický plán spoločnej poľnohospodárskej politiky 2023 až 2027, čiže v rámci tohto nového programovacieho obdobia, pokud to má takýto priebeh a proces, čiže je potrebné na to schváliť toto uznesenie. Máme k tomu nejaké pripomienky? Ak nie, uznesenie navrhujem obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti súhlasí so zaradením do členstva a územia verejno-súkromného partnerstva
Občianske združenie Monika Zvá za účelom udelenia štatútu MAS PSP SPP 2023 až 2027. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. 8. bod. Schválenie návrhu plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2026. Plán kontrolnej činnosti, teda návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra vysel na prvý polrok 2026 aj na druhovom sídle. Po zverejnení dostali ste ho opäť na slovo hlavnému kontrolórovi pánovi magistrovi Pecharovičovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pani starostka povedala, že tento plán po zverejnení presne tak, ako vyžaduje. Takisto každý z vás ho dostal. Je to v podstate stála činnosť, tam ťažko tam niečo nové doplniť. V prípade, že by ste vy chceli niečo nové tam dať, nie je problém to kedykoľvek tam doplniť. Môžem to len tak letom svetom previesť. Je to záverečný účet uznesenia stáva vývoja pohľadávok obce, vyrušená pitnej dotácií, vedežné typovými komunikačných zámateriálov, sťažnosti, účastnosť školenia a spolupráce so zväzom hlavného kontrolóru Slovenska. To je bolo všetko. Vrajím, pokiaľ teda niečo splní, nie je možné toto. Z mojej stránky všetko. Máme pripomienky k tomu nejaké? Ak nemáte, tak prednesíme návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo do Trhovišky schvaluje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2026 bez výhrad. Dávam schvalovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. 9. bod. Pilotná zóna pre rozvoj veternej energie Západ. V rámci tohto bodu vám poviem niekoľko informácií, ktoré ste určite zachytili. Obec dostala 21. oktobra list od Jadrovej energetickej spoločnosti Slovensko. A ten list sa týkal informácie o zaradení časti územia našej obce do pripravovanej akceleračnej zóny pre veterné parky, ako aj podanie zámeru EIA. Čiže my sme sa prvýkrát o tomto dozvedeli týmto listom. Následne na Enviroportále to celé vybehlo, kde boli podrobnejšie informácie, kde bola mapka a vlastne z mapky sme zistili to, čo sa už dlhšie šepotalo, že 3 turbíny budú aj v blízkosti našej obce, čiže v katastrálnom území Dolné Trhovište. Potom na druhý deň prišla informácia z Ministerstva životného prostredia, že Ministerstvo životného prostredia dostalo informáciu od Jadrovej energetickej spoločnosti o tomto celom zámere a následne na to sa vyhlásila EIA. Čiže celé to pramení z Ministerstva hospodárstva, ktoré momentálne rieši míľnik 8, stavby číslo 8, kde je problém a je potrebné naplňať plán obnovy vo výške 1,6 miliardy, tak sa hľadajú prostriedky na to, aby sa niekde umiestnili veterné parky. Jadrová energetická spoločnosť Slovensko bola teda poverená uznesením vlády, aby našla na území Slovenska takéto akceleračné zóny a vytipovala 2 miesta, ako na východe Michalovce a na západe Hlohovec a okolie. Čiže odtiaľ to celé pramení. My sme mali minulý týždeň s Jadrovou energetickou spoločnosťou Slovensko stretnutie, všetci starostovia, ktorých sa to celé týka. Všetci sme vyslovili jednohlasný nesúhlas a budeme zasielať stanoviska obce. Tieto stanoviska obce sme povinni zaslať do 21 dní, čo určite urobíme a súčasťou tohto stanoviska chcem, aby bolo aj vaše uznesenie. Predpokladám teda s nesúhlasným stanoviskom. Jedná sa o je písané do 60, počet do 69 veterných turbín s výkonom 430 MW a výškou do 267 metrov. Čiže sú to naozaj veľké množstvá.
ktoré si myslím, že tu nikto z nás nepotrebuje. Za mňa moje vyjadrenie k tomu je určite nesúhlas a momentálne robím všetky potrebné kroky k tomu, aby za obec Dolné Trhovište išlo takéto nesúhlasné stanovisko. Zajtra máme opäť stretnutie s pánom primátorom, ktorý zvoláva zasa nejaké spoločné stretnutie starostov. Neviem čo, či pripravuje sa ako na úrovni regiónu list alebo niečo, neviem, čiže to sa zajtra dozvieme. Ale všetky obce máme na to jednoznačný postoj a toto budeme prezentovať. Ja som minulý týždeň posielala aj žiadosť o zaradenie obce Dolné Trhovište ako dotknutá obec, do posudzovania vplyvov EIA, my sme boli zahrnutí. Takže toto za nás odišlo, verím, že aj od všetkých ostatných obcí, pretože si myslím, že je to veľmi dôležité, aby sme mali toto čo povedať. Čiže toľko. Ešte jedna informácia, že 20. novembra ideme zasa všetci starostovia na ministerstvo životného prostredia a v podstate ministerstvo zvoláva ako také ústne pojednávanie na úrovni starostov, aby sa táto problematika tam riešila. Čiže opäť tam budem prezentovať naše nesúhlasné stanovisko. Z toho ale, čo sledujem aj na sociálnych sieťach a vidím, tak minister Taraba má na to rovnaký postoj a názor a zastáva nás starostov v tomto smere. Jemu to zrejme tiež pristálo na stole ako hotová vec, keďže to ide, hovorím, z ministerstva hospodárstva cez vládu tam. Čo z toho ďalej vznikne, je ťažko v tejto chvíli povedať. Je to celé riešenie, uvidíme. Ale teda takýto je nejaký postup toho celý. My zašleme stanoviska jednotlivé obce, oni potom na ministerstvo životného prostredia vypracujú hodnotiacu správu a až po zverejnení tejto hodnotiacej správy potom bude možné nejaké verejné prerokovanie s občanmi. Čiže momentálne ani nie je možné nejaké verejné prerokovanie riešiť s občanmi. Ja viem, že občania majú takisto nesúhlasné stanovisko na túto vec. Ja mám na to telefonáty, mám na to maily, ja im odpovedám v tomto istom duchu, ako to hovorím tu. Jednoducho všetky kroky vyvíjam k tomu, aby to tu nebolo. Čiže toľko k tomu bodu. Máte k tomu nejaké otázky ešte vy? Viac v podstate ani iných informácií o tom nemám, len to, čo je verejné dostupné. Nás nikto neoslovil dopredu, nikto nám nič nepovedal, nikto s nami nerokoval, čiže rozhoduje sa o nás bez nás. Preto robíme teraz takéto kroky. Takisto na tom stretnutí jadrovej energetickej spoločnosti bol aj župan a vicežupan. My chápeme, že je potrebné naplňať plán obnovy minulých 8. Župan sa vyjadril v tom zmysle, aby iniciovali rokovania a aby jednoducho túto zelenú energiu sa snažili v rokovaniach posunúť do tej formy, aby to neboli veterné parky, ale fotovoltika. Neviem, ako sa to ďalej podarí, je to celé riešenie. Druhá vec je, že ani tá EIA nie je v poriadku, pretože nezahrňa všetky obce. Čiže opäť tam bude nejaké také naše dotazy na stole, zrejme napadnutie EIA pôjde na novo, pretože od tej veternej turbíny 10 km je celá zóna dotknutých obcí. Napríklad Merašice sú tam není a nie sú tam ani ďalšie iné okolité obce. Takže potom ešte celé asi bude nejakom riešení. Takže za mňa toľko. Atomka, či to nezabere pod seba, pri seba? To? Atomka, Jaslovské Bohunice. Hovorím, ako to je. To vysvetlila. To ide z ministerstva cez vládu, proste to tak nejde. Jadrová energetická spoločnosť dostáva jasnú úlohu a robí to, čo dostala. Ako my toto tam nevieme nariadiť, ani nejaký dosah na to nemáme. Na to nie sú nejaké stanovené podmienky, že koľko tam môže byť obce, takže oni sa nemôžu dať tak blízko k obci. Boli, ale oni to pomenili, dali len kilometr. Takže... Dobre, áno? Ja len toľko k tomu, že teda trošku som si to naštudoval zase. No, ochranné pásmo bolo prv 3 km, až si dobre, možno hovorím zlé číslo, ale skrátka bolo to viac ako teraz, ak ste povedali ten kilometr.
Je to z viacerých dôvodov, jednak tie nízko nejaké frekvenčné zvuky, ktoré tie turbíny vydávajú, potom samozrejme o dopade v rámci nejakých štátstv a podobné, to už je dokázané. Ďalšia vec je recyklácia, ale čo je najpodstatnejšie z hľadiska účinnosti. Je to totálny nezmysel, lebo pri inštalácii a nominálnom výkone, ktorý oni deklarujú na úrovni 430 MW, čo deklarujú ako jeden samostatný blok atomovej elektrárne, to je nominálny výkon, ale reálny výkon je 20 až 30% toho nominálneho, to znamená, keď sa dostanú na 100 MW ročne, tak budú šťastní aj dlhí. To znamená, je to úplný nonsens z hľadiska účinnosti na úrovni spaľovacieho motora. Hej. A druhá vec je, počas nadbytku z elektriny alebo takýchto z obnoviteľných zdrojov, respektíve takých kolových zdrojov, keď je prepätie v sieti, tak samozrejme ten generátor má funkciu aj elektromotora, to znamená v prípade bezvetria cez leto počas tých najhrúcejších dní sa de facto môže využiť, keď produkuje zase veľa fotovoltaika, tak sa to využije na to, že tá turbína bude spaľovať energiu, ktorú neodberajú odberatelia a bude umelo sa točiť a tým pádom bude vytvárať v princípe nútené prúdenie vzduchu a ešte viacej vysušovať krajinu. Čiže z tohto uhla pohľadu je to blbosť. Ďalšia blbosť je to z uhla pohľadu recyklácie tých odpadných. To dneska neexistuje poriadna technológia na recykláciu. Už teda sa volá čo rieši, ale ešte stále to rieši. To isté sa dotýka aj fotovoltaických panelov. Je to obrovský problém z hľadiska ekológie. Čiže toto všetko tým ľuďom treba povedať, myslím aspoň teda tým občanom v tomto regióne, toto im evidentne niekto zamočáva, alebo teda nehovorí celú pravdu, povedzme to takto, bo to je teraz, nehovorí sa, že klame, ale že nehovorí pravdu. Takže asi ja to vidím z tohto uhla pohľadu takto. Čiže ja takisto som. Vzdielam váš názor aj názor všetkých, nie v našom regióne. A hlavne nie v takom počte a také monštra, ako teda to pri 5-ke to má mať, pri tej výške tá 5-ka má mať 10 až 15 metrov. A to znamená, že to poje minimálne 10 až 15 metrov asi aj do hĺbky pri takém množstvu. A je množstvo vo svete opustených veterných parkov, ktoré sa skrátka Píščovi prestali starať, ostali tam poulamované turbíny a nikto to nerieši ďalej. Čiže nepotrebujeme tu na 30 rokov nejaké monštrách a možno potom aj na 100 rokov, lebo to tam bude stať týmto bude stať. Snad sa môžeš odpovedať. Orientovať by sa to chytilo hore nejaký... No tak to je jasné. Tak sa to neneužíva. To je jasné. To je vlastne, nikto to bude treba len pozerať, aké pekné hory a... Áno, to nie je hore. Dobre, To sa chytí okolo hore. aby sme to tu nemali nikto. V tom uznesení je niekoľko tých negatívnych vplyvov vypísaných, ak tam chcete niečo doplniť, to môžeme to uznesenie upravovať, že je to taký nástroj. Súhlasíte s tým, ako to je, alebo tam chcete niečo ešte? Podstatný je ten záver. No, presne tak, či to je. Dobre, takže môžem predniesť návrh na uznesenie, áno? K tomuto bodu predkladáme návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo Dolnom Trhovišti po prerokovaní po A berie na vedomie informáciu Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky o navrhovanej činnosti pilotnej zóny pre rozvoj veternej energie Západ s upovedomím o začatí konania vo veci posudzovania predpokladaných vplyvov navrhovanej činnosti na životné prostredie. Ja dám každé to písmeko zahlasovať, takže za toto Ačko dávam hlasovať. Kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. Ďalej obecné zastupiteľstvo Dolnom Trhovišti B nesúhlasí s navrhovanou činnosťou pilotnou zónou pre rozvoj veternej energie Západ, účelom ktorej je výstavba samostatných veterných elektrární s počtom maximálne do 69 kusov s výkonom cirka 430 MW s predpokladanou dĺžkou prevádzky 30 rokov, ktorá sa dotkne obce Dolné Trhovište, je katastrálna z následovných hlavných dôvodov. Nie je nejako preukázané a relevantnými odbornými štúdiami pre konkrétnu oblasť vyhodnotené, aký vplyv bude mať navrhovaná činnosť na zdravie obyvateľstva, pohodu bývania obyvateľstva a podobne, ako aj na všetky akýkoľvek zákonom definované zložky životného prostredia. Vybudovanie veterných elektrární bude mať dlhodobý negatívny vplyv na životné prostredie obce. Znehodnotenie životného prostredia v okolí obce z hľadiska environmentálneho a ekologického, negatívne ovplyvnenie fauny, úbytok vtáctva, flóry, trvalé zvýšenie hluku, pôsobenie mikrovibrácií, vizuálna a environmentálna záťaž na krajinu, degradácia pôdy, ohrozenie vôd, narušenie poľnohospodárskej pôdy, zmena mikroklímy a podobne.
negatívne ovplyvnenie obce infrazvukom, ktoré môže mať vplyv na zdravie obyvateľov našej obci, negatívny demografický vplyv na obec, sťahovanie obyvateľov, obava zo škodlivosti na zdravie, znížená výstavba v obci a pokles cien nehnuteľnosti, strata atraktivity obce z pohľadu prílivu nových obyvateľov, pokles detí v materskej škole následkom nepriaznivého demografického vývoja. Dávam hlasovať za písmenko B, kto je za? Ďakujem. Oce. Odporúča, aby obecné trhovište zrealizovala všetky potrebné kroky k zriadeniu stavebnej uzávery, potrebné na celý kataster obce dolné trhovište, účel stavebnej uzávery, obmedzenie povolovania stavieb veterných elektrární a s nimi súvisiacich zariadení. Po druhé, rozsah obmedzenia. Počas trvania stavebnej uzávery nie je možné povolovať nové stavby veterných elektrární ani zariadenia technickej infraštruktúry s nimi priamo súvisiace. A po tretie, trvanie uzávery. Stavebná uzávera sa vyhlasuje na obdobie 24 mesiacov. Za, to je 7, proti 0, zdržal sa 0. Prejdeme k bodu 10. Schválenie návrhu všeobecne záväzného nariadenia číslo 3/2025 o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj. Čiže vzhľadom na nový zákon 144/2025, ktorý je platný od 1.11.25, ktorým sa menia a doplňa zákon 447/2015 o miestnom poplatku za rozvoj. Tu prichádza k zmene sadzieb poplatku za rozvoj a k zmene zverejnenia informácie o výške výnosu. V tomto zmysle som pripravila nový návrh VZN, v ktorom sú navrhnuté sadzby, ktoré sme si na pracovnom rokovaní prešli. Súhlasili ste s nimi, sú k tomu ešte nejaké pripomienky? Pani starostka, môžem len ja? Áno. Ohľadom tých ostatných stavieb, že prečo tam sme išli na 10 násobok? No, to sú není ostatné stavby, čo si myslíte, že ich ideme zdaňovať a máte ich napríklad v garáži, alebo čo to sú nové stavby, ktoré vzniknú. Ja chápem, že to sa týka tých, ktoré budú... A teraz si zoberte, že ktorá to je. Keď postavíte garáž alebo niečo, tam sa odrátava 60 metrov. V podstate také sú ani... Čiže čokoľvek na 60 metrov... úplne veľké nejaké haly. Čiže to je čokoľvek na 60 metrov štvorcových. Áno, čiže to sa nedotýka nejak túto občanov. OK, bežných občanov nie. Dobre, toto som potreboval vedieť, ďakujem. To sme áno, rozprávali. Dobre, Áno, takže ak sú není... Ja sa inak takisto, to sa vám chcem ešte ospravedlniť. Ja som ocenil, že ste to dvojne preložili. Áno, my sme to dvojne Ja viem. prekladali. A veľmi ma mrzelo, fakt ma to zostrelilo, večer som dostal teploty, nebol som schopný prísť. Takže to ma mrzí, to sa ospravedlňujem, ale to nedalo sa fakt. Ja či som vás tam mal okašľal a náčať. Ak sú není teda iné pripomienky, predkladám návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo dolného trhovišti schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 3/2025 o ustanovení miestneho poplatku za rozvoj. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Bod 11. Schválenie návrhu všeobecne záväzného nariadenia číslo 4/2025 o určení vážnych dôvodov na poskytovanie sociálnej služby zariadení pre seniorov. Tento návrh VZN bol takisto zverejnený na listiach materiálov. Opäť sme si ho prerokovali. Nakoľko zišla zmena z legislatívnych zmien a to zmenou zákona, kde posudkovú činnosť, respektíve tú posudkovú odkazanosť na pobytové zariadenie rieši teraz už len úrad práce a nie spoločný obecný úrad, ako tomu bolo doteraz. Je zo zákona 448/2008 povinnosť, tento zákon ukladá obci povinnosť určiť a zverejniť dôvody pre poskytovanie sociálnej služby fyzickej osoby, ktorá dovršila dôchodkový vek, čiže senior. Čiže v rámci tohto bolo potrebné určiť takéto vážne dôvody, pre ktoré sa takáto fyzická osoba v dôchodkovom veku môže umiestniť do zariadenia pre senior. Mám pripomienky k tomuto? Áno. Že to vám sa tak všetkým na niekto dôchodcu doma, ktorý sa nedokáže sám seba starať. Že požiadaš si, vlastne, ideš teraz cez úrad práce, alebo úrad práce ti musí dať to povolenie na to, aby si ho ty mohla umiestniť. To rieši úrad práce, keď je ako nevládny, alebo taký nevládny, podľa toho, ako ho zhodnotí. Áno, to je jedna kategória a potom je druhá kategória, kde ty máš určiť vážne dôvody, pre ktoré sa tiež môže dostať takáto fyzická osoba, ktorá má dovršený dôchodkový vek do zariadenia.
k tomu, že pani starostka v tom bode 2, keď je tam, že na základe predloženej žiadosti a dostupných podkladov, tie lekárske správy a podobne, to by mal ako čo ten žiadateľ kvázi, alebo teda ten človek v rámci obce dokladať lekárske správy obci, alebo On to dokladá zasa spoločnému obecnému úradu, ktorý to naďalej rieši, ako to riešil doteraz, len vyňali mu ostatné činnosti a zostalo mu tak. Čiže tam je niekto, kto to bude posudzovať, kto má patričné vzdelanie? Áno. Dobre, v poriadku, lebo to už sú veľmi silné osobné údaje. Áno. Dobre, ďakujem. Takže to ide opäť tam na spoločný obecný úrad. Ešte nejaké pripomienky? Ak teda sú není, tak predkladám návrh na uznesenie k tomuto bodu programu. Obecné zastupiteľstvo Dolnom Trhovišti schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2025 o určení vážnych dôvodov na poskytovanie sociálnej služby v zariadení pre seniorov. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. 12. bod. Delegovanie zástupcu zriaďovateľa do rady školy pri materskej škole Dolné Trhovište. Oslovila ma pani riaditeľka z materskej školy, že je potrebné určiť zástupcu zriaďovateľa do rady školy. Takže rada školy podľa zákona sa skladá z 5 až 11 členov, keďže naša materská škola nemá viacej zamestnancov ako 10, tak postačuje tu ten nižší počet a to je 5 členov. Čiže musíme dodržiavať ešte to, že počet členov rady školy, ktorí nie sú zamestnancami materskej školy, musí byť väčšinou. Máme zatiaľ jedného zástupcu pedagogických zamestnancov, to je pani Lucia Janičková, jedného zástupcu nepedagogických zamestnancov, pani Mária Kulková, dvaja zástupcovia za rodičov, pani Lenka Polištová, Kristína Kraňová a je potrebný jeden delegovaný zástupca sa zriaďovateľa. Ja navrhujem Rastislava Bareka, ktorý to tam veľmi dobre pozná a chodí tam často pekne porieši a všetko, čiže som ho oslovila, nemám pripomienku, ak vy s tým súhlasíte, tak navrhujem jeho. V poriadku? V tomto zložení je najkompetentnejší. No, takže navrhujem uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo Dolnom Trhovišti deleguje pána Rastislava Bareka za zástupcu zriaďovateľa do rady školy pri materskej škole Dolné Trhovišti. Kto je za? 5. Kto je proti? Kto sa zdržal? Monika, ty si začal. Ja som bola za. Ja. Som nevidela to, lebo Anita ma už nemám ďalšiu. No teraz je čas, aby ste si to vyrozprávali. Ja ti prepáčim. Dobre, takže za je 6, proti je 0, zdržal sa 1, pán Berg. Čo máš proti? Dobre. Bod 13. Schválenie členstva obce Dolné Trhovište v záujmovom združení právnických osôb Samosprávna odpadová spoločnosť. Toto sme si v podstate prešli tiež na pracovnom rokovaní. Zaslala som vám teraz ešte stanovy, ktoré sme dostali k tomu, čiže v podstate ide o schválenie nášho členstva do spoločnosti, o schválenie vstupného príspevku, ktorý je súčasťou základného členského príspevku člena Združenia právnických osôb, a to teda na rok 25, ďalej schválenie zostatku základného členského príspevku na ďalšie roky 26, 27 a 28 a spolu to činí 1,10 eur na obyvateľa. Máme k tomu pripomienky? Ak nie, uznesenie som vám zaslala, tak Môžem ešte? áno. Takže vlastne čo nám z toho vyplýva vlastne z toho členstva, že čo tam, k čomu to vzniklo? Celé som si to úplne povedané neprečítal. Ja som to tam vysvetľovala, no ja to v krátkosti vám zhrniem. Zakladá sa samosprávna odpadová spoločnosť za účelom, aby samosprávy boli zastrešené v rámci odpadového hospodárstva takouto spoločnosťou, ktorej cieľom bude vždy vyrokovať tú najnižšiu čiastku pri
faktúra, ktorú v podstate máme, obzvlášť teda za účelom od roku 27 bude povinnosť MBU, čiže v rámci tohto mechanicko-biologického triedenia určite tie ceny pôjdu hore a cieľ je, aby to udržali na nejakej rozumnej a najlepšej cene. Obce všetky okolité do toho vstupujú, čiže ak zásady zmenia, že ako sa, ja som vysvetľovala, váha by boli a taký, tak sa nám narastajú potom z roka na rok tie prostriedky inak trošku. Potom je tam možno aj otázka, keď tu zostanete 1-2 obce, ako vás doterajší bude ďalej riešiť. Čiže no, je to na zváženie. A tam vlastne členské je 10 eur na osobu, ale? Na obyvateľa. No, a je to rozložené na 4 roky. A takto, čiže tých 6 000 eur. 1 plus 3 plus 3 plus 3. Áno, Dobre. dobre. Ďakujem. Dobre. Ak teda nič iné k tomu není, tak prednesím návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dolného Trhovišti po A schvaľuje, aby sa obec Dolné Trhovište stala členom záujmového združenia právnických osôb, názov združenia Samosprávna odpadová spoločnosť, skrátený názov združenie SOS, adresa združenia námestie Adrián Hlinku, číslo 169/31, Cíper, IČO 57 146 926, zapísané pod číslom VVS 2025 ZZRO 116, okresným úradom Trnave zo dňa 12.8.25, právoplatné 13.8.2025, založeného postupom podľa paragrafu 20 písmena F a nasledujúceho zákona číslo 40/64 zbierky občianskeho zákonníka zmeny zložiť predpisov. Ďalej po D schváluje poskytnutie vstupného príspevku, ktorý je súčasťou základného členského príspevku člena združenia právnických osôb s názvom Samosprávna odpadová spoločnosť pre rok 2025 vo výške 1 euro za obyvateľa obce podľa počtu obyvateľov 31.12.2024, ktorý bude splatný do 14 dní od doručenia výzvy na úhradu členského príspevku po rozhodnutí o prijatí za člena združenia. Odsek schvaľuje poskytnutie zostatku základného členského príspevku člena združenia právnických osôb s názvom Samosprávna odpadová spoločnosť v rokoch 2026, 27, 28, každoročne vo výške 3 eur na obyvateľa obce podľa počtu obyvateľov 31.12. predchádzajúceho kalendárneho roka. Po D schvaľuje súhlas so stanovaním združenia právnických osôb s názvom Samosprávna odpadová spoločnosť zo dňa 22.7.2025, ktoré tvoria neoddeliteľnú prílohu tohto uznesenia a ktorými sa bude obec správovať po dobu jej členstva v združení a poveruje starostku obce vykonaním právnych úkonov potrebných na realizáciu tohto uznesenia. Dávam hlasovať za to uznesenie, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. 14. bod. Stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu obce na rok 2026 a k návrhu viacročného rozpočtu obce Dolné Trhovište na roky 2027 až 2028. Stanovisko som vám zasielal do materiálu, poprosím opäť pána hlavného kontrolóra, aby sa vyjadril. Ďakujem pekne. Ako pani starostka povedala, každý tu má dispozícii 300 toho vešalo, 300 to bolo vyvesené. Dôležité je, že návrh rozpočtu na rok 2026 stanovený ako vyrovnaný. Vzhľadom tomu, že každý vieme, o čo sa jedná, tak by som sa venoval tomu záveru, ktorý je veľmi dôležitý. Návrh rozpočtu vychádza z návrhu rozpočtu verejnej správy na roky 26 a 28 z vývoju hospodárenia na obce predchádzajúceho obdobia. Navrhovaný rozpočet na obce na rok 26 je príjmy 520 575, výdavky takisto. Navrhovaný rozpočet na rok 27, príjmy 434 760 tisíc, rozpočtové výdavky 434 760 a navrhovaný rozpočet obce na rok 28, príjmy 446 010, výdavky takisto 446 010. Rozpočty na rok 27-28 sú výhľadové a berú sa len na vedomie. Ja odporúčam obecnom zastupiteľstvu predložený návrh rozpočtu na rok 26 schváliť.
stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu obce na rok 2026 a viacročného rozpočtu obce Dolné Hladište na rok 2027-2028. Dávam hlasovať, kto je za. 4 proti 0, zdržal sa 0. Bod schválenie návrhu rozpočtu obce na rok 2026 a viacročného rozpočtu na rok 2027-2028. Rozpočet teda sme si takisto prešli na pracovnom rokovaní. Chcem ešte povedať, že v rámci tohto uznesenia obecné zastupiteľstvo v obciach do 2000 obyvateľov môže rozhodnúť o neuplatňovaní programovej štruktúry v rozpočte obce, čo aj robievame, čiže rozpočet bez programovej štruktúry naša obec takto uplatňuje a preto je moderné prijatové uznesenie, takže v rámci toho uznesenia bude aj toto. A takisto navrhujem ešte prijať uznesenie, v ktorom bude schválené použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu na bežné výdavky, ako sú mzdy, energie, vody a podobne, čo nám bolo doporučené a umožnené práve kvôli horšiemu výberu dane z príjmov fyzických osôb. Takže v rámci uznesenia odznie ešte. No a máme ešte nejaké pripomienky k tomu? Ak teda nie je také podľa návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dolného Hladište A schvaľuje v zmysle paragrafu 4 odsek 5 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskôrších predpisov, zostavovanie a predkladanie rozpočtu obce bez programovej štruktúry, počnúť s rozpočtom obce na roky 2026, 27, 28, platí pre všetky rozpočty zostavené od dátumu schválenia obecných zastupiteľstvom. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Ďalej po B schváluje rozpočet obce na rok 2026 a viacročný rozpočet na roky 2027-2028. Kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. A C schváluje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu na krytie bežných výdavkov v sume 12 250 eur. Kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. Toto rôzne. V rámci tohto bodu niekoľko informácií. Projekt, ktorý sme dávali na solárne svetlá, informačné smerové tabule nám podporili. Mám z toho príjme radosť. Čiže dostali sme 12 929,25 eur. Tak, ako to bolo nastavené, je tam 10% spolufinancovanie 1436,58 eur. Momentálne pracujem ešte na jednom projekte, to je obnova dediny, v rámci ktorého je možné požiadať o oddychové zóny, sú tam nejaká výsadba vegetácie, je tam len 1% spolufinancovanie, bolo by to škoda nevyužiť, takže robím taký projekt, aby za multifunkčným ihriskom sme vytvorili nejakú oddychovú zónu, kde by sa dalo posediť nejaký mobiliár, možno alkánov. Ako? Ešte nevychádzalo, 3-krát išlo, tak dáme toto, uvidíme, ak ide. Ak pôjde výzva, dáme, čo vyjde, je dobre, tak uvidíme. A ešte v rámci tej výsadby tam chcem zahrnúť, aby sa dokončil ten doživý pol po celej dĺžke, tak ako je aj kaštelom, aby bolo aj za kaštelom. Čiže toto tam dávam, toto momentálne pripravujem. Chcela by som poďakovať seniorom, ktorí brigádovali na cintoríne, udržovali opustené hroby, aj pani Marike Zalezníkovej za udržiavanie verejného priestranstva pred kaštelom v obecnom úrade. 28.11. budeme robiť adventný veniec. Pomôže, budeme radi, keď prídete pomôcť. 29.11. chystáme sa usporiadať vianočné trhy, to vás pozývam. 3.12. príde opäť Mikuláš na saniach a potom chceme ako minulý rok rozdať vianočný dáček do domácnosti. 3.12. Áno, to isté, čo minulý rok. 30.12. plánujeme ako každoročne silvestrovský starostovský punč a 31.12. tiež už ako každoročne silvestrovský turistický pochod. Takže toľko výhľadov do konca roka. Posledná informácia ešte z zberného dvoru. Umožnili by sme vlastne našim obyvateľom, aby celé toto nastavené
jesenné obdobie využili do konca, čiže tak ako býva zvykom, do októbra býva otvorené, mali možnosť a od novembra začnú za chvíľočku práce na zberovom dvore. Takže toľko k tomuto. Zároveň toľko, predkladám návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dolného ešte berie na vedomie informácie o podiele rôzne. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. 17. diskusia. Otváram diskusiu. Máme niečo v rámci diskusie? Tak nič sa nedieje. Poriadku. Myslím, že tá diskusia bude akorát ešte do hlavnej doby o tých... Tá bude ešte, áno, o výberných parkoch, presne tak. Takže tam budeme mať čo preberať, myslím, že... vidíme, čo z toho nakoniec sa nám podarí vyrokovať. A potom pani starostka, tá stavebná uzavera, to je iba na 24 mesiacov? Áno, podľa zákona, no. Mhm. Nedá sa dlhšie. Chápem. Keby bola dlhšie, fajn, len 24. Takže ako často to bude niekto skúšať? Nie, to bolo tedy. Už sa nie 24. Potom ho môžeme znova utvoriť. Tak ja myslím, že sa to povieši dovtedy. Áno, však určite. Ja myslím, že oni vyskúšajú iný región.